No takže dnes si ukážeme, ako si spraviť custom cold air intake na BMW E87. Rok 2005, je to 120D, takže ešte M47. No a keďže to je E87, tak tu toho miesta je fakt, že málo. Tu proste tu zavádza hej to servo. Tu sú nejaké pičovinky a ja som si dal vytlačiť 3D modul. Sedí to pekne, netreba tam dávať ani tú šrubu, lebo akože toto mi tam nevyšlo vôbec. No a teraz vám ukážem, že jak to vlastne chcem spraviť. OK, takže v prvom rade si povieme túto jednu šrubočku, lebo tu som stratil, tu mi jedna spadla dolu. Čiže toto tu, tam vlastne takto nasunuté na tej celej hadici, môžem si vlastne toto tu vysunúť. Tak, čiže vlastne teraz som to fakt, že plný cold air intake, lebo vlastne taďal toto nasáva zimný vzduch cez toto priamo a rovno mi to išlo sem. Ale nie je to úplne ideálne, keďže to môže nasať vodu, alebo aspoň sa toho bojím. Lebo proste toto tu je len odrezaná časť filtra. A bolo to nasunuté v tejto tu hadici, hej. A samozrejme, že bol strach aj, že mi to nasaje celú túto vec. Ale je tu taký hop, takže nemalo by. Ja už som tak nabehal možno 500 km a vidíte, že je to krásne čierne. Takže čo potrebujem spraviť? Ja pravdepodobne, neviem, či sa toto dá vysunúť, alebo to budem musieť odrezať. No ale chcel by som tu napasovať tú šišku, hej. Som kúpil najmenšiu šišku, ale aj tak sa to tam nedá dať, lebo sa to opiera proste. Keďže som tam nedal tú silikónovú spojku a tu tento hliník, tak to vlastne ten plast končí niekde tu, hej, zarovno s tým. No ale je to tak blízko seba, že proste tú šišku nedáte. No a mňa napadlo, že kúpim túto silikónovú spojku a tento hliník, ale potom sa mi tu nevojde šiška kvôli dĺžke, lebo tu mi zavádza aj to servo. A nápad bol aj, že vytočím to servo, ale neviem, či chcem šúpať do toho serva, takže teraz ma napadlo, že som mohol zrezať ten hliník takto možno trošku do šikma, aj keď neviem, jak moc mi to dovolí, a nejak ju tu narvať. Takže dám si dole tú sponku, že mi nedzikne tak dolu. No a jak by som to tu chcel dať, hej? Akože proste ono to nie je až tak zle. Ale je. Skúsim si toto povoliť. Nech si dám dole tú časť filtra, je vlastne táto tu časť je vyrezaná, táto časť toho filtra, len z iného, čo mám starší. Táto silikónová časť je nasunutá na maximum, lebo ono to je celkovo 80 priemer a je to zúžené na 76. A je 76 kolienko, takže 76 je nasunutá až po ten hop, kde začína 80. A hliníková časť je nasunutá vlastne až na doraz, takže jediná možnosť, ako to tam narvať, je fakt, že z toho zbrusiť. Môžem si to tu nasunúť. A možno to je vlastne kokotina, je to, že to je ten hop. Akože silou to tam najebem. Tak. A teraz zistím, že to tam sadne, ne? Mimo jeblo. Nie. Proste mi tu zavádá to servo. Ono buď proste toto by chcelo byť dlhšie, alebo toto kratšie. Tam nie je iná možnosť. Čiže cca teraz je to akoby opreté. Keď mi to bude zavádať proste toto tu, ja to zjebem. Ja to odrežem proste. OK, takže cca 5 cm. Tak z toho, keď zjebem 5 cm, však mi tu nezostane nič. A neviem fakt, jak to spraviť, že mi proste bolo dobre. Nič, proste poviem to skúsiť fiknúť. A ja dám až stáde 3 cm, dám možno fakt, že po ten QR kód zarezať, lebo tú šišku potom reálne nasujem tam hore. Takže on toto nejak uchytia, ja dúfam, že to tento zveračík vydrží. No a ideme to teda odrezať po ten QR kód, hej. No a teraz
určite to potrebujem zošmirgľovať, lebo je to odporné. Tak. No, kde som si to dal? Ty kokot. Či čo, som to nevybral do piče? Však mňa pojebe. Ja to vyber... Ježišbože, ja som bol kokot. Dobre. Myslím si, že pecka. Mňa by zaujímalo, kde som dal stade šrubku. Ty kokot, dal som si do vrecka. Ne, takže už v živote nenájdem. Ja som taký šikovný. Či? Mám ju. OK. Takže toto zase vyberem. Tak. No. Tak. Tak. A toto na šišku. Tak, to by bolo jeba. To by bolo dosť lepšie takto. Došiť ma možno trošku. No tak. Toto je možno jediné riešenie, ako to tam môže mať. Akože tuto to je opreté presne o to, čo som hovoril. Toto pojebaná šruba, ale také, sa bojím, že toto vyrežem a tam bude potom diera a čo tam bude mať falošný vzduch. Bože, BMW. Proste potrebujem túto hliníkovú hadicu trošku sem vyosiť, lebo túto vychádza dĺžkovo. Takže len možno sa s tým popasovať trošku. Možno to dám naopak. Tak. Že takto. Ono sa to tu už ani nepohne potom, hej. Ale možno by to bolo takto aj najlepšie, že... Na 100% viem, že tú sponu nepotrebujem. Tú šrubku nebudem potrebovať, lebo to proste bude držať. A ono toto bude celý čas aj zapreté. No veď... Môžem to dať takto skúsiť na silu najebať. Ale keď som to mal pôvodne len v tej hadici nasunuté, v tomto nebolo počuť vôbec nič. Proste jak séria Total. Aj keď celkovo možno to bolo efektívnejšie, ako to bude teraz, lebo to stalo priamo ten zimný vzduch za jazdy, hej, ak som išiel rovno do toho fúkalo, ale tak čo ja viem, neviem, či chcem tomu veriť. Radšej budem veriť takému dačomu, aj keď to stalo možno 10 eur kvôli tomu, že to je najmenšia šiška reálne, ale tak. Som vedavý, že či to bude mať aj ako pozeranosť to video, lebo na YouTube som nenašiel žiadne video, jak to takto robil to custom. Ako videl som, jak to majú N47, že to majú už tu ten filter box. Ale M47 alebo M57 som ešte toto nevidel. Maximálne na TikToku. Keby to tam takto chcelo byť. Masaker. Ale keby to tá piča mi tu nezavadzá. No napadlo, že možno tú gumu trošku teraz vysunúť. No napadlo, že ak už to mám teraz nasunuté, že by to mohlo teoreticky sa trošku povysunúť. A jak to bude na gume, že by to mohlo viacej pracovať. Aby sa to mohlo... Možno by to bolo pružnejšie. Aby sa toto vedelo opreť. A nie, že tak napevno sa. No. Check this shit out. Nebuď kokot. Ako... A tu mi to leží na tom serve, ty kokot, jak mi to poláme servo. Ja to rozjebem. Ja radšej to nechám takto tu, a? Jaká tu je možnosť, že mi to zlomí servo? Hej, nie. Tu som už trošku zdehmoloval. Kurva, zavriem kapotu. A ešte ty kokot. Ešte toto. To som zabudol na to úplne. A to by som mohol ešte predtým, než to vôbec začnem robiť. To uver. Takže toto dzignem preč. Mám si to, že sem. Keď
Ponky, poďte ešte sem, toto. Si to dám, že tu. Okay, ale si. To piče. Ja to tu narvem akože. Oh je, ty kokot. Však to je jaké sanie, chlope. To ide, že straight to the shit. Vlastne tak, jak som to mal vtedy, ale teraz je to mi aspoň pre môj vnútorný pocit. Mi to príde, že to je bezpečnejšie. A servo, už sa to aj neopiera, hej, má to na moje voľu. Takže teraz je to good. No nech to tu proste drží. Ešte sem nadzíkame šrubku. Dobre. OK. Tu šrubku nedáme proste not possible, lebo ono to je opretého šišku tu, no ale to je jedno, však ono to drží, aspoň to netlačiť, fakt, že nikde tu. Má to vlastne aj svoj držačík teraz a presne ten zimný vzduch mi bude jebať priamo do šišky, takže OK, takže jak to mám spravené, hej, chytené aj tu, zimný vzduch, servo tu je, akože ono to sa opiera tým predkom, ale je to vidno, že je to proste voľne, hej, netlačí to na to. Ešte by som chcel povedať, že vlastne toto je robené asi skôr na 320D, že na trojko je BMW, nie na jedničku, preto mne to tu sedí tak kokocky a vlastne mám tu žiadne miesto, hej, aj tu servo. Z toho, čo som si pozeral fotky, tak vlastne sú aj staršie, hej, M47, 57 a servo majú na pravej strane a tu je vlastne nič, to je normálne diera, takže tu najbejte veľkú remer šišku fajnú, ale tak chcel som to vyskúšať na svojej jedničke a uvidíme, že čo to zrobí. OK, takže mám popratané a všetko je nahodené, jak má byť. A ideme dať štart. Samozrejme transmitter. Chybičky. OK. Takže tak nie je počuť, že by to robilo nič reálne. No ale však uvidíme. Tak neviem, či to robí nejaký rozdiel. Musím zavrieť kapotu. Asi dobré. Takže robí to zvuky. To čudne, tak ale proste odfúkuje to konečne, lebo fakt, že ak som to mal predtým spravené, tak to nerobilo nič, úplne to bolo tiché. Takže nejaká zmena tam určite je. Ešte taký quick update, hej, po chvíľke jazdenia. Hej, vidíte, že teraz to mám posunuté. Sa mi to vysunulo celé vonku. No a idem ešte spraviť to, že vyberiem túto šrubku a vlastne tu je dierka, hej. Tak aj tu je dierka a ja to chytím z retail, nech sa mi to proste nezosunie a bude to vybavené. Dobre, takže to je bolo všetko k mojej E87 120D M47 rok 2005.